Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete uháčkovať takúto čelenku so vzorom. Má dokonca takýto priebeh farieb. Ukážem vám, čo potrebujete. Na takúto čelenku budete potrebovať háčik číslo 6, ihlu na zošitie koncov čelenky a vlnu. Ja mám takúto vlnu, klbko, v ktorom sa menia farby. Začneme s lúčkou okolo háčika. Uzlik si upevníme a začneme reťazkovými očkami. Budete potrebovať približne 60 reťazkových očiek. Ideálne si to primerajte podľa vlastného obvodu hlavy. U mňa je to presne 60 očiek, ale je to samozrejme veľmi individuálne. 58, 59, 60. Reťazka je hotová. A keď chcete, môžete si to skontrolovať, či vám sedí obvod hlavy. Malo by to teda sedieť, kým budete pokračovať. No a ja budem pokračovať dvomi reťazkovými očkami. Kvôli výške. Teraz si nahodím. A sem do tohto 60. očka urobím dlhý stĺpik. Takže zháčkujem dve očka. Potom si nahodím a ďalšie dve očka. Do ďalšieho očka rovnako. Cez dve očka. A cez dve. Čiže dlhý stĺpik. No a takto budem pokračovať až po 25. očko. Ak máte hotových 25 očiek dlhých stĺpikov, takto vyzerá potom váš kúsok. No a teraz budeme pokračovať do 26. očka, kde uháčkujeme polostĺpik. Čiže nahodím, zapichnem háčik, vytiahnem vlnu a teraz cez všetky 3 očka súčasne vytiahnem vlnu. Do 27. očka zapichnem háčik a urobím krátky stĺpik. Nasledujúcich 6 očiek urobím pevné oka, čiže zapichnem vlnu, vytiahnem ju a rovno ju vytiahnem cez slučku na háčiku. Ak máme 6 pevných očiek hotových, pokračujem do ďalšieho očka, krátky stĺpik. Nasleduje polostĺpik. A do konca riadku pokračujem dlhými stĺpikmi. No a keď prídeme na koniec, ukážeme si, čo ďalej. Ak ste prišli na koniec, budeme pokračovať dvomi reťazkovými očkami kvôli výške. Teraz si to celé otočíme a budeme háčkovať opäť 25 dlhých stĺpikov. Dávajte však pri tom pozor, budeme háčkovať iba do tejto zadnej časti očka, čiže nahodím si a zapichnem sem dozadu, vytiahnem vlnu, háčkujem cez dve očka a cez dve očka. Ak máte hotových 25 dlhých stĺpikov, ideme pokračovať. Do ďalšieho očka urobíme ako v predošlom riadku polostĺpik, potom krátky stĺpik, 6 pevných ok,
potom jeden krátky stĺpik, polostĺpik a potom dokonca riadku dlhé stĺpiky. Myslite pritom na to, že zapichujeme stále do zadnej časti očka. Takže teraz robím polostĺpik, krátky stĺpik, teraz 6 pevných ok. Po nich nasleduje krátky stĺpik, za ním polostĺpik, takto a teraz do konca riadku dlhé stĺpiky. Na konci riadku máme hotovú túto časť čelenky. Tým, že zapichujeme háčik dozadu, vzniká nám vpredu takýto prúžok, alebo teda deliaca línia. No a takto budeme pokračovať vo všetkých riadkoch a urobíme si teda aj v ďalšom riadku dve reťazkové očka na výšku. Otočíme, uháčkujeme si 25 dlhých stĺpikov a rovnako potom budeme postupovať v ďalších 4 riadkoch po dlhých stĺpikoch, polostĺpik, krátky stĺpik, 6 pevných očiek, potom krátky stĺpik, polostĺpik a opäť 25 dlhých stĺpikov. Ak máte hotové 4 riadky, o ktorých som rozprávala, máte hotový takýto kus čelenky. Takto zatiaľ teda vyzerá. Ďalší riadok urobím jedno očko na obrátenie a na ukončenie urobím riadok pevných ok. Na konci riadku si vytiahnem vlnu nožnicami, odstrihnem, vytiahnem vlnu a utiahnem vlnu, ktorú som odstrihla, si navlečiem do ihly a zošijem oba konce čelenky. Ak ste konce zošili, vyzerá čelenka takto. Myslím, že sa vydarila. Dúfam, že sa vám páčilo toto moje video. Ak áno, pridajte mi palček hore. Ak máte chuť, pozrite si aj ďalšie videá a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Treba stlačiť tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa neho. Ahojte zasa na budúce.